V sobotu 15. decembra sa konal už 28. ročník medzinárodného cestného behu Skalica Holíč Hodonín. 347 pretekárov z Čech a Slovenska i ďalších krajín Európy privítala na štarte pri Skalickej radnici primátorka Anna Mierna, ktorá zároveň odštartovala tieto tradičné predvianočné bežecké preteky. Bežcov sprevádzalo chladné, ale bezveterné počasie s teplotou okolo nuly. Po úvodných kilometroch sa od ostatných pretekárov odpútala hlavná skupina s tromi favoritmi. Dominoval v nej český borec Jiří Homoláč v drese Števko Running Teamu VSK Uni Brno. Do cieľa v Hodoníne dobehol v čase 38:26 a stal sa absolútnym víťazom tohto ročného podujatia. Obhajca minuloročného titulu László Gregor dobehol so stratou 1 minúty a 11 sekúnd na druhej priečke. Najrychlejšou z pretekárov ženskej kategórie sa stala Valentína Kiliarska vo farbách Demolexu Bardejov. Svoje zastúpenie mali opäť aj atléti Holíča, ktorých 20-člená účasť bola v doterajšej histórii tohto behu najvyššia. Medzi mužmi dosiahol najlepší výsledok Ondrej Marenčík z AK Junior. Trať dlhú 12,5 kilometra absolvoval za 44 minút a 37 sekúnd a vybojoval si tak výborné 14. miesto v celkovom poradí. Pri dnešnom behu som určite spokojný, nakoľko nám vyšlo aj počasie, nesnežilo, nepršalo. Aj vietor nám fúkal väčšinu behu do chrbta, takže určite ako veľké plus. Keď sme behli do Hodonína, tak trochu sa nám otočil vietor, fúkal do tváre, čiže ten záver bol určite najťažší. Stačili ti do toho finále ešte sily? Tak nikto mi netlačil na chrbát a ani predo mnou som nemal dlho závodníka, takže som si celkom pohodlne dobehol do cieľa. Som veľmi spokojný s týmto časom aj umiestnením. Prídeš takto o rok opäť zabojovať o tie najlepšie umiestnenia? Tak keď budem zdravý, tak určite sa posnažím prísť znova sa závodiť. Z holíckých pretekárov dosiahla najlepšie umiestnenie Renáta Nosková. V absolútnom poradí si dosiahnutým časom 1 hodina a 37 sekúnd vybojovala v kategórii žien pekné 6. miesto. Bežalo sa mi veľmi dobre, až som bola z toho prekvapená. Stále som čakala, kedy príde tá hnusná kríza, ale no, na podiv neprišla, tak dobre sa bežalo, veľmi dobre. Chodíš takto pravidelne každý rok, alebo s odstupom času si tu opäť dnes? S odstupom času, po dvoch materských v podstate, po nejakých zdravotných ťažkostiach a po nejakom tom štúdiu, tak po rokoch som sa vrátila opäť, áno. Keďže som tu po tých rokoch, tak to považujem ako osobný rekord. Tá hodinka, ten čas, si myslím, že aj ten zdravotný stav, taký, aký je, si myslím, že je veľmi dobrý výsledok. Ja tak dvakrát do roka vždy sa snažím nejaký ten pretek absolvovať. Chodím pravidelne, teraz sa snažím na 9 Bratislava a teda chcela by som aj tento beh Skalica Holíč Hodonín každoročne absolvovať, áno. Druhý najúspešnejší holíčan Tomáš Skala dobehol na 29. priečke. Milan Zelenka obsadil 92. miesto. Výborný výkon podal aj Pavol Vendelin Riečický, ktorý v kategórii juniorov obsadil pekné 3. miesto.